A sledujeme ako to pôjde na to. Tomáš Pospíšik, Paťo Tužinský, alebo prekvapí. Petr Maršálek, tá prvá zákruta je veľmi ostrá. Pospíšik, Maršálek, český súbor, neuveriteľný do týchto chvíľ. Tomáš to podržal. Podniesla si dopredu na čas. Tomáš to podniesie. Čelek, prekvapivo, ale určite zasúdeme Maršálek, Paťo Tužinský to bude skúšať. Máme tam žlté vlajky kvôli pneumatikám. Paťo Tužinský ide na druhé miesto, teď Tomáš Pospíšik. Opäť treba pripomenúť, že v prípade českého zástupcu, ktorý je momentálne tretí, ide o majstrovstvo Česko. Výrazný prešerpal do autokrosového špeciálu do obklechovanej dvojkovky. No a črtá sa na prekvapenie. Črtá sa na prvé prekvapenie. Napríklad sa nám tam opäť žlté vlajky, Michal Hašo má problémy. Vieme to záverečného kola. Petr Maršálek. Paťa Tužinského je na prvej peťky. Mali sme tam ešte stále žlté vlajky. Michal Haško na štvrtom mieste. Tomáš Pospíšik tretí. Suverénne v čele po vynikajúcom štarte vypálil rybník papierovým padovníkom a víťazný druhej rozjazde. Petr Maršálek. Paťo Tužinský druhý. Tomáš Pospíšik tretí. A Michal Haško na štvrtom mieste.